Nachádzame sa na stredisku v Brezne. Udržiavame nielen v letnej údržbe, ale aj v zimnej údržbe cesty prvej triedy, druhej a tretej. A väčšinou cesty prvej triedy máme horské prechody. Je to Zbojská, je to Čertovica, je to Besník, Pusté pole. A hlavne tieto dva posledné spomínané sú také náročné, lebo sú to dosť vysoké prechody. Čertovica sa mi zdá, že je najvyšší horský prechod na Slovensku dokonca. No a tie cesty vlastne druhej triedy, to je Lom nad Rimavicou, tiež taký špecifický kopec. No a cesty tretej triedy vlastne, čo sú po obciach Hore Hronom a takisto Čierny Balok. Cesty prvej triedy je to 130 km, čo sa dá povedať, že to je najviac v celom Banskobystrickom kraji. Cesty druhej triedy máme nejakých 50 km a cesty tretej triedy máme 40 km. Nachádzame sa na stredisku Hnúšťa a pôsobnosť moja na tomto stredisku celková je 27 rokov. Na poste vedúceho strediska pôsobím 8 rokov. Takže toto stredisko upravuje cesty triedy dvojky a trojky, ktoré máme, dvojky máme 50 km a 230 máme trojky triedy. S tým pádom robíme aj jednotku triedu, čo máme iba na objednávky. A to je takých tiež 40 km. Takže my s technikou, čo máme na tomto stredisku, zabezpečujeme všetko. Čo sa týka či smolovania, či kosenia, od zvodidiel, výmena a takéto veci, všetko, čo sa týka priepustov a takto, to všetko robíme.